Dobrý deň, milí sledovatelia, vítam vás pri ďalšej časti tejto videosérie a hneď zo začiatku by som začal takým známym gestom. Kocky sú hodené, alea iacta est, čiže znamená, že prichádza akcia, ktorá už nejde vrátiť späť. Došlo v poslednom období k podpise zmluvy, kde sme sa dohodli na zásadných veciach a to teraz chcem vymenovať. Takže došlo k pevnému stanoveniu názvu diela. Mne ako autorovi prislúchala aj možnosť, že si môžem zvoliť pseudonym, čo som nezvolil. Knihu bude možné nájsť pod mojím menom Pavol Janščo. Nadpis knihy bude veľkým J.A., malým N.Š. a veľkými písmenami O.N. s podnadpisom Na veky šťastný človek. Celé to bude vysvetlené v samotnom videu, čo sa týka obálky, lebo je tam veľa symbolov a chcem, aby si ľudia zafixovali najmä názov Na veky šťastný človek a podľa neho ho vlastne ďalej šírili a komunikovali a takto si tú knihu aj zapamätali. Ďalej by som sa chcel dotknúť otázky, že kde tú knihu nájdu. Takže knihu nájdete na najväčšom a najlepšom slovenskom knihkupectve Martinus. Keďže nejdeme iba fungovať na Slovensku, ale ideme aj za hranice, takže bude aj na českom Martinuse, čiže stránky, kde toto nájdete, túto knihu, bude martinus.sk, martinus.cz a takisto gorilla.sk, to je tretie miesto, kde bude možné nájsť moju knihu a objednať si ju. Toto sa jedná, čo sa týka tlačenej knihy. Ďalšou novinkou a podstatnou je to, že sa zabezpečilo, aby kniha vyšla aj v digitálnej verzii, čiže ako e-kniha. E-kniha je obsahom rovnako taká istá ako tlačená kniha, len si ju budete môcť prečítať na svojom zariadení, či už je to počítač, notebook, tablet alebo váš smartfón. A túto e-knihu bude možné takisto objednať na týchto troch spomínaných Martinus.sk, CZ a aj Gorilla. A plus ku tomu ešte aj na ďalších portáloch, čo sa týka Pantarej, Artforum, Books.sk, Palm knihy a pre majiteľov zariadení od Apple, čo majú iPhony, iPady a Macy, tak je to e-book store. Toto je vlastne také zhrnutie, kde nájdete teda aj tlačenú knihu, aj e-knihu a ešte k tomu je taká poznámka, že kniha sa vydáva formou print on demand, čo znamená tlač na požiadavku. Čiže kniha, keď bude komplet spracovaná, bude v určitom formáte zachovaná v tlačiarni a pripravená na vašu objednávku, ktorú si zadáte na online obchode, na tom portáli. A v tom momente sa táto vaša objednávka spracuje, pošle do tlačiarne, vaša kniha sa vytlačí, pripraví na odoslanie formou, akú ju chcete zaslať k vám domov, nebudete musieť chodiť do žiadneho knihkupectva, ale bude vám doručená, či už kuriérom, na nejakú zásielkovňu, paketu, Alzu, balíkovo, Slovenskú poštu, proste akúkoľvek si vyberiete, či kuriérom, alebo na dobierku, proste možnosti uvidíte vypísané na týchto internetových portáloch, kde sa bude dať zakúpiť, ktoré som tu spomínal. Všetko bude spísané aj v popisu videa. Akékoľvek otázky budete mať, kľudne sa v komentároch pýtajte, rád dovysvetlím a teším sa na ďalšie informácie, ktoré vám budem môcť poskytnúť v čo najbližšom období, čase. Takže hurá do práce, ideme ďalej.